Zdravím vás u ďalšieho dielu na hru Outlast. Už ste niekedy mali takto východ pred očami z najstrašidelnejšieho alebo najväčšieho blázinca, ktorý ste kedy videli? Nie. Ani ja. Takže sa nemáte čo obávať. Ideme na to. Tak. Zmrdí sem vonku! What? Kurva! Potrebný kľúčik. What the fuck? Shut fuck up, hey! Mám tu. Kámo, nevzdychaj, nikto tu není! Naša vlastná, ani nepoznám tvoje meno. Ale budem ťa pokázať za jedného z mojej krvi, mojho Pavla. Dúfam, že ti to nevadí. A tiež dúfam, že sa neoddávaš prázdnote zo sebalitosti a strachu. Že to je utrpenie väčšie ako utrpenie iných. Veď si to musíme znášať. A si už takmer na konci. Do neba nie je iná cesta okrem kríža. A každý človek potrebuje iného, ktorý mu môže zatlcť klince. Som tu pre teba. Čakám ťa, baby. OK. Tá typka tu už čaká. Kur... Nee! Dobre. Oh shit! Sexy duch! Sexy duch! Sexy duch pôjde do prdele. Ďakujem. Sexy duch išiel do prdele. Ah, kľúčis. To je kokot, ten duch. Ten duch. Ten duch je doslova kokot. Aj sa. Ten duch je doslova kokot. Fakt doslovný. Ako doslovný kokot, no. Čo iné mám povedať? Mami? Prečo začala hrať taká strašidelná hudba? Mami? Mami, preštaň! Až sa bojím! Oh shit! Oh shit! Haló? Haló? Chápem tomu správne? Veď v temnote, Boh mi pomáha, myslím, že som videl Wallridera. Bož mi pomáhaj. Otec Martin, zachraň ma. A som videl Wallridera. Stenojazdca. Kurník? Ja chcem nejakú baterku. Hej! Dobre, prebito. Prebito, nabito, vybito, prebito. Ideme hore. Ideme na střechu. Na střechu tohto blázinčka. Oh. O, to je ono, poriadne pobež. Mal som, ja nemal som padnúť dole, dobre. Alright then. Jau. Kámo, to snad nemyslíš. To si robíš prdel. Som sa tu zjepkal, no. Shit, ono to nejde otvoriť. Okno, ja chcem okno aspoň otvoriť. Nie. Nie. Proste... Oni mi povedia proste fuck you, kámo, mám vás si to posrať. OK, no. Oh shit, porím sa v tejto tme. Sexy. Dobre. Dobre. Mami. Prosím, mami, skoč to! Dobre. Teraz kde je, kámo? Dole.
Jasné, som myslel krabice. Od krabice ak nebude, no. Čus? Už nakrúcame tento krásny film hodinu 20. No to by si... To nechci sa pozerať na horor hodinu 20. Hodinu 10? Ešte pôjde. Hodinu 20? Well, fuck you, na to ty do kina nejdem. Kurva, ono sa začína lagovať. Čo to kecáš? Musíš sa dostať von. Well. Ja tiež? Ale neobtieram sa o to zábradlie, ak ty. Že by som chcel ako pretetkať poriadne. Oh. Oh shit. Kámo, ty tu... Nie, ty tu necikáš, ty si tu drží vajíčka iba. Ja zoberiem iba bateročku, hej? Kľud, kľud. Ja som si zobral iba to, čo ty vôbec, ale vôbec nebudeš potrebovať. Prebi to. Ukladanie. Ne! Ne! Vyskoč tam! Oh. Oh. Mater Božiu! Ja som sa zlakol. Ježe zlakol. Ja som proste myslel, že už som dead. Pretože fat fuck. Proste po mne išiel. A ja som myslel, že je se mnou amen. Dobre, tu to musím skočiť. What the fuck? Tu mám kde ísť akože. Sem, dobrá. Pšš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 
Vieš čo? Pakit! Čus! Čus! Ty hus! Ty hus! Dobre. Nebudem sa rozčilovať. Nad chorými sa nerozčilujem. Hej, z chorých sa ani neposmieva, lebo sa to môže obrátiť proti vám. To vám radím. Z chorých si nikdy neuťahujte. A z chorých... Vy skurvený chorý pri... Nepíte vodu. Vo vode toľko krvi, že už až cítim. Áno, keď ste si ako dieťa dali mincu do úst. Tie šepoty dávajú väčší zmysel, teším sa na šum. Je to ako nutkanie. To je ono. Je to doslova ako nutkanie. Teraz akože kam temne? Hello,
I'm in the house. Kurví, jsem doma. Já vím, že Abraham musel odvrátit svůj zrak zemi, protože dostal od Negana pálkou, no ale... Ale jako... Jako já jinak nechápem. Tu ništ? Musíme jít sem, no. Jedině. Well, fuck you! Myslíš, že má tím jedným buchnutím lakneš? Šulí brk. Ty honí brk. Oh no! Oh no. Poznámky. Luk prístroj. Luk prístroj ako ten mojej hlave, keď sa zjavil Warrider. Zavriem oči a vidím šum nejaký iný, čosi olejovité a tmavé, klesajú to spoza mojich viečok. Potraz na mňa orgánmi. Dobre si neviem predstaviť, ale zvuk vychádza aj z toho prístroja a sa zdien. Poznám ten zvuk. OK. Co se tady dá otvoriť? A hľadám nejakú batérku. Máme to pootvorené. Veľa, radšej idem tam. Nič? Nič pre mňa? Vy si na mňa nemysleli? Žiadna baterka? Píš prdel. Gimme. Gimme. Další dokument. Stručný úvod o mytologii Warriderovi. Pre MRD pomoc personálu. Murkov Corporation. Poznámka, toto slúži výhradne na pomocné účely. V žiadnom prípade to neukazujte pacientom počas ani po skončení liečby. Warrider tiež známy ako Alp, Mara alebo Schrat. Alebo taktiež ako ja bola Marha sprostá, debilná, skurvená. Démonická, je démonická bytosť nemeckého povodu, ktorá mučí spiacich, sedí na hrudi spiaceho a opráni mu dýchať. Spiaci sa prebudza vystrašený, paralizovaný a s pocitom dusenia. Zmena Marha vzniklo spojenie Nočná mora. Sexuálne útoky démonov sú zriedkavé, ale je známe, že pije mlieko z prstníkov spiacich žen a krv z bradaviek spiacich mužov. Okej. Okay. Tak to, aby som nezaspal. Poviem sa, že ma dokonca ešte aj odpadní. Musím ísť vážne na druhú stranu. Keď tak ide na cestaj sem. Drž hubu. Ne! Kámo, skoč! Keď sa to po tebe žiada! Je to tvoje poslanie!
Ναι. Gigi. Are you talking? Ok, allora proviamo tu. Kámo, začínaš ma docela srát. Jasné. Jasné. Toto budem se použít ty 3 poistky. Driving he nails. Dobre. Typeček je ukrižovaný. To kokot. No. Kokotko. Пиздец. Pozrime sa, že zatvorím, budem retard. Čus. Oh, baterky 2. Per! Tu zase niekto pôjde. No. Pšt. Pšt. OK, ja pobežím. Aha! Nechal si sa nachytať. Uloženie. Ďaká Bohu. Musím ísť dole. Ešte.
А? Dokumenty. Jasné. What? To má byť čo, akože? Ja som vedel, že tento typek má instakill, keď sa pri ňo priblížim. Akože čo má byť? Kto to mal vedieť? Išlo to hore, alebo to je... Išlo dole. Mne sa zdá, že to išlo dole. Kde išlo to dole, ty vole? Kde to išlo dole? A tu je to. Super. Kurva! To je čokel. Dobre. Majsa. Dobre. Skoč to. Follow the blood, ok. Ber baterky, ber. Mám nasledovať krv, takže mám ísť o to. Ujá! Jasné, ty vole, ja sa prepadnem. Ja sa prepadnem od hanby z tohto. Idem aspoň dobre. Poznámky, klamstva, poznám rukopis otec Martin, tu zabil človeka, sú klamstva, o ktorých hovorí všetky tie chýbajúce spisy z týchto krabíc, fakty, záznamy, vyzerujú ako materiál vládnej agentúry, najmä je 30 rokov starý, pravdepodobne starší, začínam premýšľať o MK Ultra CIA, ovláda mysle, to bzučanie nechce prestať. Čurák. Okej, som dead. Alebo ešte nie. Ešte nie. Ja som sa prepadol.
kúpke, ty veľký mastný šulin. Hop. Oh. Ty vole, co to bolo? Zase srdce rvúce. Oh. Skoč to. Ne. Ma poser. Ma poser. Dobre, v budúcom diele idem per kameru. Uďme sa o ďalšie ňou. Adios, amigos.